Hegvigom vyhotovili z výsluchu videozáznam. Prečo ťa zavolali na výsluch vlastne? Oni mi povedali, že chcú robiť Opoznanie. Áno, opoznanie. A že zadržali 2 chlapcov a že musím ísť na políciu. Možno, že sú oni, tí chlapci. A? Tam? A išli sme spolu a tam nikto nebol, takže nejaké opoznanie tam nebolo. Len výsluch bol. No a policajti hovoria, že si ten výsluch natáčali. Ty si o tom vedela, že si to... Áno, videla som tú kameru. A ja som sa ich ešte spýtala, či to musí byť, lebo strašne nevedela som, že prečo ma natočia. Na čo im to? Na čo im to je? A čo ti povedali? Že jednoducho musia to robiť, že prečo mi to, že čo tak to je nič. Že čo mám proti kamere. Som mi povedala, že nechcem, aby som bola na kamere, a povedala, že oni to musia robiť, to je vlastne nič. No a to, že Hedviga neklame, potvrdil aj minister vnútra. Podobne ako v ostatných prípadoch, polícia má všetky veci profesionálne spracované, celý výsluch je nahratý na videopáske v trvaní viac ako 5 a 3/4 hodiny. Nie je vôbec žiadny problém, aby kedykoľvek orgány, ktoré môžu preveriť aj konanie polície, sa na to pozreli. Nie je vôbec žiadny problém, bude to zase len jeden z desiatky dôkazov, že niekto absolútne bezprecedentne klame. Tým, že oni vyhotovili obrazovo-zvukový záznam za podmienok, ktoré ste mi povedali, a tým, že ide o situáciu, ktorú trestný poriadok neupravuje, domnievam sa, že je možné vyhotoviť, policajt je oprávnený vyhotoviť takýto záznam len so súhlasom tej osoby, ktorej sa týka, pretože zasahuje do osobnostných práv a keďže nie je upravený, nevzťahuje sa na ňu tzv. Úradná licencia podľa občianskeho zákonníka, vždy sa vyžaduje súhlas a pritom môžeme vychádzať aj z judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu, ktorý výslovne konštatoval vo viacerých prípadoch, že ak obvinenému svedkovi alebo ďalším osobám v rámci trestného konania počas úkonov boli vyhotovované bez ich súhlasu obrazovo-zvukové záznamy, a že jednoznačne ide o porušenie ich práva na súkromie. To, že spôsoby štátnych orgánov sa v politických kauzách vymknú z normálu, nie je žiadnou novinkou. Stačí si pripomenúť kauzy únosu syna prezidenta Michala Kováča, triptychu klaňania sa 3 kráľov, smrti Roberta Remiáša či vyvlastňovania pôdy v prospech automobilky. Mocenské garnitúry sa menia, ale spôsoby zostávajú. Z príbehu Hedvigy Malinovej tak možno vyčítať aj to, že hoci tvrdenia štátnych orgánov dokázali presvedčiť mnohých, pochybnosti predsa len zostali. To, čo doteraz tvrdili, totiž nezodpovedá ani skutočnosti, ani vyšetrovaciemu spisu. Vtedy, keď sa ti to stalo, keby si vedela, čo ťa čaká potom, išla by si niekedy s tým na políciu? Nikdy, nie. Nie. Určite nie. Prečo? Tak ja už policajtom neverím.